Vítajte, milí diváci, sledujete opäť novú časť nášho podcastu, ktorý sa volá V pozadí úspechu. Dnes tu ale nebudem so slovenským hosťom. Moje pozvanie prijal argentínsky spisovateľ a bývalý novinár Luciano Wernicke, ktorý napísal knihu, ktorá sa volá Neuveriteľné príbehy z futbalových majstrovstiev sveta. Luciano, we are glad to have you here, so welcome. Luciano, sme veľmi radi, že ťa tu máme. Takže vitaj. Som rád, že tu môžem byť a ďakujem ti za pozvanie, Martin. To nestojí za reč. Naozaj je skvelé, že si tu. Poďme ale k jadru veci a k tomu, prečo si tu. Čo ťa viedlo k tomu napísať knihu, ako je táto, a čo si chcel dosiahnuť jej napísaním? Well, I think this is I have to say this is a book not just in football. Nuž, myslím si, teda musím povedať, že táto kniha nie je iba o futbale. To je tá najdôležitejšia vec. Majstrovstvá sveta sú viac než len športová udalosť, pretože stmelujú dokopy celú populáciu. A to hneď v niekoľkých kontextoch: sociálnom, kultúrnom a dokonca aj politickom. Cultural and even political issues. So podľa mňa si čitatelia nájdu v knihe mnohé zábavné príbehy, ktoré sa udiali na ihrisku, aj mimo neho, a zasadia si ich do vtedajšieho kontextu. Možno ľudia ani nevedia, ako niektorí politici sa snažili zneužiť majstrovstva na politickú propagandu, aby z toho ťažili. Či už lokálne, alebo globálne, napríklad taký Mussolini v Taliansku v 30. rokoch. Keď sa nad tým zamyslím, tá kniha je ako škatuľa plná prekvapení. You will have, you know, a lot of things here. It's like a box of surprises. Počas debaty sa určite k jednotlivým režimom, ktoré ovplyvňovali majstrovstvá sveta, dostaneme, ale začneme samotnou knihou. Ako dlho ti trvalo ju vôbec napísať? Well, I was journalist in politics and economy in Argentina for a company, I can say the number one company in journalism there. But I had the luck that Editorial Planeta. Pracoval som ako politický a ekonomický novinár v Argentíne pre asi najväčšie médium v krajine, ak tak môžem povedať. Nuž, ale mal som šťastie, pretože ma Editorial Planeta, čo je asi najvplyvnejší masmediálny konglomerát, oslovil, aby som pre nich napísal knihu a dal do toho ten môj špecifický štýl. Viem, keď som bol veľmi mladý, napísal som dve humorné ladené knihy o futbale, ale tom lokálnom, nie o majstrovstvách. Jeden zamestnanec Planety mi stále hovoril, že sa mu veľmi páčia moje knihy. Keď ho povýšili a stal sa vedúcim editorom pre Uruguay a Chile, tak ma pozval, aby som napísal knihu o majstrovstvách sveta. Naše stretnutie bolo veľmi krátke, pretože som mu povedal: OK, máš rád moje knihy, napíšem o majstrovstvách sveta v podobnom štýle. No a tak sme tu. The meeting was very short because I said, okay, if you like my books, I will try to use this the same way to explain the World Cup. And well, he was agree, of course, with this. And we are here. The book was very successful. Knihy boli veľmi úspešné, čo sa týka predaja. Prvé vydanie vyšlo ešte v roku 2010 a v rebríčku predaja v Kolumbii šlo o najpredávanejšiu knihu. Nie len medzi športovými knihami, ale vo všeobecnosti. A to dokonca Kolumbia ani nehrala na majstrovstvách. Pre mňa to bol neuveriteľný úspech. Dokonca aj v Mexiku, Uruguay, proste všade. Takže z Planety sa ma pýtali, či nemôžem napísať viac kníh. O olympiáde, Copa Libertadores, no a potom ma pozvali, aby som písal príbehy o Karlovi Biardovi či Mariovi Kempesovi, obaja veľmi významní hráči a tréneri v Argentíne. Úžasný úspech. Samozrejme, ti gratulujeme. Nuž, vďaka tomu som tu na Slovensku a to je neuveriteľné. Neuveriteľné. Keď už sa tak rozprávame o prvom vydaní knihy, ktoré bolo vydané v roku 2010, predpokladám, že si nevyhľadával všetky tieto informácie na internete. Ako si to teda robil? Respektíve, čo všetko si musel podstúpiť? Let me tell you, I have more than 20 books. Poviem ti tak, napísal som viac než 20 kníh, áno. Niekedy som síce používal internet, ale nie Google. Študoval som ale denníky, celé kolekcie publikovaných článkov, napríklad La Stampa, čo sú noviny v Turíne, v Taliansku, alebo ABC v Madride v Španielsku, The New York Times, alebo napríklad také články z Británie či Francúzska.
Takže som sa snažil preniknúť až ku koreňom všetkých zdrojov, pretože si myslím, že novinári sú svedkovia toho, čo sa deje na štadiónoch. Boli mojimi očami, ak to tak smiem povedať, napríklad také prvé majstrovstvá, Uruguay 1930. Už nežijú žiadni očití svedkovia z tej doby, takže musíš nájsť vtedajšie články, ktoré napísali ľudia vyskytujúci sa na štadióne Estadio Concentrario v Montevideo. To write about, for example, the first World Cup, Uruguay 1930. There are no live people from that time, so you must go to the newspapers because you can find articles written by people who were at the stadium, at the, for example, the Centenario, the main stadium in Montevideo. So this is what I need. Then I use books. Takže takto som to robil. Samozrejme, že som čítal aj knihy. Spolupracoval som aj s Biardom a Kempesom. Aj oni boli zdrojmi informácií. Ale dokonca aj napriek tomu, ak mi Biardo povedal, áno, pamätám si zápas, keď Diego Maradona strelil 5 gólov. Fajn, ale aj tak som musel ísť zohnať denník z toho roka, aby som si overil, či je to pravda. Vieš, ľudia si toho pamätajú veľa, no majú tendenciu zabúdať a robiť chyby. Preto si informácie overujem. Snažím sa byť veľkým profesionálom. Všetko si pre istotu vždy overujem. Dokonca, ak si nájdem informácie aj v knihách, či sa rozprávam s príbuznými hráčov cez sociálne siete. Toto je ďalší zdroj. Sociálne siete sú tým zdrojom. Spravil som to pri tejto knihe. Napísal som niekomu. Prosím ťa, si dcéra toho a toho? Toho urugvajského hráča? Je pravda, že blablabla? A áno, ona mi povie, nie, áno, to nie je pravda, je to pravda, takto sa to stalo. Snažím sa teda overovať si vždy informácie a byť profesionálny do takej miery, ako môžem. Are you the daughter of an Uruguayan player? Is it true that anything, you know? And she told me, no, that's not true. The truth is ta. So I always try to check the information to be as professional as I can. Dve veci, ktoré by som chcel okomentovať. Poprvé, teda v skratke, môžeme povedať, napísať knihu je časovo veľmi náročné. Či už preštudovať kvanta materiálov, alebo navštíviť všetky tie archívy. To, čo ma ale zaujalo, bolo, keď si spomenul, že vyhľadávaš ľudí na sociálnych sieťach. Takže niekedy sociálne siete skutočne ľudia aj spájajú. Dôvod, prečo to spomínam, je ten, že keď surfujem na internete a čítam si komentáre ľudí, dovolím si tvrdiť, že ľudia sa tam za každým hádajú. Takže je úžasné, že niekedy ľudia používajú sociálne médiá aj na dobré veci. Takže ďakujem ti. Thank you very much. Yeah, yes. Well, I think it's a very important tool for me. Let me tell you again that internet is good, but not Wikipedia, for example. Áno, myslím si, že je to tiež dôležité. Dovol mi ale opäť pripomenúť fakt, že internet je dobrá vec, ale tým nemyslím Wikipédiu. Vieš, na Wikipédii môžu napísať článok hocikto. Ľahko sa tam môžu šíriť klamstvá, a to aj na sociálnych sieťach. Vždy sa snažím si overovať informácie, najmä tie, ktoré znejú priam až neuveriteľne či zábavne. Something very, very funny, for example. This is not possible, for example. Once I read about UFOs on the sky of Firenze in Italy. Hovorím si, nie, toto sa nemohlo stať. Raz som čítal o UFO na oblohe v Taliansku počas zápasu. Zápas bol preto prerušený. Chápeš, to mohla byť aj pravda. Aspoň to tak tvrdili bývalí hráči, ktorí v tej dobe hrali. Áno, stalo sa to tak, povedali. Je nemožné niečo také overiť, pretože neexistujú archívne fotky, no hráči sa o tom rozprávajú. Pre mňa sú úžasnými zdrojmi informácií. The players talking about that, so to me are wonderful sources. But speaking of those, all of those things. Keď už hovoríme o všetkých tých veciach, ktoré sú pravdivé, moderný futbal má svoje korene v Anglicku v 19. storočí, všakže. No ale futbal ako taký je najmä spätý s Čínou. Mohol by si nám v stručnosti objasniť, ako je to možné? Well, FIFA says the first game with a ball and fit was in China, but the Chinese used this kind of game FIFA tvrdí, že prvá hra s loptou sa odohrala v Číne. Číňania ale tento typ hry využívali najmä v armáde ako cvičenia, aby zocelili vojakom nohy.
Hrali aj hry podobné basketbalu, no skórovať mohli iba nohami. Snažili sa malú loptu, asi takto veľkú, umiestniť do koša podobne ako v basketbale. And to put it, you know, into the ring, like basketball. And well, but in the ancient ages, v staroveku v rôznych kultúrach môžeme nájsť podobné športy, napríklad v Taliansku, Grécku, či dokonca v Mexiku ešte pred príchodom Krištofa Kolumbusa. Máš ale pravdu, futbal ako taký vznikol v Anglicku, pretože mu dali pravidlá a to je to najdôležitejšie, pravidlá, ktoré používame dodnes. The real place where football, the football birth, because they put the rules. This is the most important thing, you know, our rules, the rules we use today. Poďme si rozobrať nadchádzajúce majstrovstvá sveta v Katare 2022. Pravdepodobne obaja budeme súhlasiť, že ide o netypické podujatie s netradičným príbehom. Prečo je tomu tak? Well, I'm from the West as you, and I've been to Qatar once. I was invited by the government to give a lecture on football history, on World Cup history. Nuž, tak ako ty, som zo západného sveta. Raz som sa až v Katare ocitol. Pozvala ma vláda, aby som napísal knihu o tamojšom futbale a histórii, ktorá vyšla pre arabský svet. Pre ľudí zo západného sveta je veľmi náročné stráviť tam niekoľko dní, a to z viacerých dôvodov. Napríklad kvôli počasiu. Je tam príliš horúco a slnko ti stále svieti do očí. Well, I used to drink wine or beer in my meals every day and you can't do that. Zvyknem popíjať pivo a víno každý deň. Samozrejme, že je to tam ale zakázané. No a najdôležitejšia vec je ich spoločenská pyramída. Na vrchole sú ľudia z Kataru a až potom cudzinci. A to nehovorím o postavení žien. Vzťahy medzi mužmi a ženami sú také, ktoré by som nechcel pre svoju rodinu a spoločnosť. Men and women there is not like I want for my family, for example, or for my people, for my society. Sure, I don't want to be pessimist. Tomu rozumiem. Nechcem byť pesimistický, ale existujú nejaké hrozby, ktoré sa počas majstrovstiev môžu stať? Neviem, ale obávam sa, že tam budú chuligáni z Argentíny, Brazílie, Francúzska či Británie a Nemecka. Všetci takto pokope na veľmi malom území. Polícia bude mať čo robiť, ale naozaj neviem. Dúfam, že ďalšia kapitola v mojej knihe bude o futbale a nie o násilí. The next chapter of my book will be about football and not about violence. Prejdime ďalej a spomeňme druhý turnaj, ktorý, ak má pamäť neklame, sa odohral v Taliansku. Winston Churchill raz povedal, teda samozrejme nie len on, ale jemu sa výrok pripisuje, že históriu píšu víťazi. No a keď už hovoríme o Taliansku, existoval tu režim Benita Mussoliniho. Ako on ovplyvnil chod majstrovstiev sveta? Well, I think Mussolini put his hands on Italian football, not just in the World Cup, in two World Cups, in fact. Italy 34, 1934. Myslím, že Mussolini ovplyvnil futbal, a to nie len na jedných majstrovstvách, ale dokonca na dvoch. Majstrovstvá v Taliansku 34 a vo Francúzsku 38. Mussolini odmietol ísť na prvé majstrovstvá do Uruguaya. Prečo? No viem si predstaviť prečo. Fašisti dokázali zneužiť spoločenské udalosti, ako napríklad futbal, vo svoj prospech. Mussolini sa rozprával s Vittoriom Pozzom, čo bol trenér národného tímu, a spýtal sa ho, či môžu vyhrať celý turnaj. Pozzo mu povedal, že je to nemožné, pretože Taliansko prehralo proti Uruguaju na olympiáde v 1928 v Amsterdame. Mám dojem, že to bolo v semifinále. Pozzo vedel o sile Uruguaju a Argentíny. Taliani ich nemali šancu poraziť. Mussolini preto povedal, že OK, nepôjdeme tam. Počkáme a nasledujúce majstrovstvo a sami zorganizujeme a potom sa staneme šampiónmi. So Mussolini said, okay, so we don't go. We will wait for the next one and we will organize the next one and then we will. Pravil toho ale oveľa viac, než len zorganizoval turnaj.
Po majstrovstvách sveta v Uruguaji začali talianske týmy ako Juventus či Neapol skupovať najlepších hráčov Uruguaja a Argentíny a následne im bolo ponúknuté aj talianske občianstvo a možnosť hrať za Taliansko. Napríklad aj taký Uruguaj bol šampiónom so 4 argentínskymi a 1 brazilským futbalistom. Nakúpili teda najlepších futbalistov z Latinskej Ameriky, aby zložili silnejší taliansky tím. Pre mňa to bol väčší zásah, ako keby len podplatili rozhodcov. Spravili veľa vecí, aby sa stali šampiónmi na majstrovstvách a na olympiáde v Berlíne. Taliansko tak v skutočnosti vyhralo trikrát. V 34., 6., v Berlíne na olympiáde a v 38. vo Francúzsku. Aby sme ale boli fair, toto sa deje neustále a to dokonca nie len vo futbale. Keď ale hovoríme o Mussolinim, nebol jediný, kto podplácal rozhodcov. Nie, každý to robí. Nechcel by som zovšeobecňovať, poďme ale ďalej. Majstrovstvá sveta 1966 v Anglicku. Čo nám povieš o tomto? That was incredible because England prepared everything to be champion. Yes. Bolo to neuveriteľné, pretože Briti spravili všetko preto, aby vyhrali. Predstav si také štvrťfinále, Angličania hrali proti Argentínčanom a rozhodoval to Nemec. Na druhej strane Nemci hrali s Uruguayom a tam bol arbitrom Angličan. Takže Anglicko a Nemecko postúpili do semifinále. V zápase medzi Argentínou a Anglickom vylúčil rozhodca jedného z hráčov Argentíny za nič. Angličania vyhrali 1-0 potom, čo skóroval Geoff Hurst, pretože mali výhodu o jedného hráča. No a vo finále to bolo neuveriteľné. Postranným rozhodcom nebol niekto, koho vybrala FIFA, ale bol ním jeden zástupca, rozhodca zo Sovietskeho zväzu, ktorý ponúkol predstaviteľovi FIFA 2 plechovky kaviáru, aby ho menoval rozhodcom. No a ten chlapík bol tým, ktorý posúdil kontroverznú strelu ako gól. Hurst vystrelil a lopta sa odrazila od brvna a šla mimo brány. No hlavný rozhodca zo Švajčiarska povedal, že šlo o gól, pretože to tvrdil čiarovi. On the post and go outside, but the referee, the Swiss referee, set goal because of that Linesman. So having VAR system for Mať tak VAR systém, toto by sa nestalo. The video ref assistance. Ale aj keby ho vtedy mali, tak ako teraz sa deje viacero chýb a zlých rozhodnutí. Kto obsluhuje video asistenta? No ľudia. A ľudia vedia. Byť zaujatý. Áno, áno, v Latinskej Amerike je to katastrofa. Hovoriac o Latinskej Amerike, tretí šampionát, ktorý by sme si mohli rozanalyzovať, bol ten v Argentíne 1978. All the happiness and I believe that championship was wonderful for the V tej dobe som mal 8 rokov. Pamätám si Kempesa a všetkých tých ľudí, ktorí oslavovali v uliciach všetko to šťastie. Verím, že ten šampionát nepomohol diktátorovi. Od roku 1976 sme mali diktátorský režim a to až do roku 1983. Našťastie potom tam vznikla demokracia, ktorá trvá doteraz. The government was terrible, you know, they killed 30,000 people and tortured a lot of people and they used, of course, they used the football. V tých rokoch bola vláda ale príšerná. Zabili tisícky ľudí a mnohých mučili. Futbal ale používali, aby svetu ukázali svoju inú tvár, a to aj miestnym obyvateľom. Vďaka futbalu ľudia zabudali na nepríjemnosti. Futbal bol propagandisticky zneužívaný. Pamätám si na to obdobie, keď nosil Mario Kempes fúzi. To je úžasný športový príbeh. Počas prvých troch zápasov si nechal fúzi a to hovoríme
o futbalistovi, ktorý bol v Španielsku dvakrát najlepším strelcom, a to v 76. a rok na to. No a tam hral bez fúzov. Na majstrovstvách ich ale mal. Po tom, čo v prvých troch stretnutiach vôbec neskóroval, prišiel za ním chlapík a povedal, no tak, ohol si tie sprosté fúzy, nepotrebuješ ich. And he started without mustache, and he started to play with the mustache. And after three games without score any goal, one guy told Mario Kempes, hey, come on, remove your fucking mustache. V Argentíne aj Španielsku si ich nepotreboval. Šiel teda do kúpeľne, oholil si ich a do konca turnaja strelil 6 gólov, z toho 2 vo finále. Argentína sa stala majstrami aj vďaka Kempesovi a to je neuveriteľné. Two times in the final, and Argentina was champion thanks to Mario Kempes. It's incredible. Väčšina športovcov sú extrémne poverčiví. Vedel by si ešte v spojitosti s majstrovstvami spomenúť ďalší príklad poverčivosti? Superstitious. The king of superstition was Carlos Bilardo. He was like I don't know what. Imagine you are the coach, you are the manager of a team. And you have a lot of things to think on, but he was thinking No, kráľom poverčivosti bol Carlo Viardo. Predstav si, že si trénerom, manažerom tímu a musíš premýšľať nad mnohými vecami. Deň pred prvým zápasom proti Kóreji v Mexiku v 76. premýšľal nad každou situáciou, ktorá sa odohrala počas prvého dňa a potom ju ďalšie dni presne opakoval. Pred prvým zápasom šlo 6 hráčov na kávu. Jediný, kto z nich mal peniaze, bol brankár, takže zaplatil za všetkých 6 káv. Takže každý ďalší zápas musel ten istý brankár zaplatiť za ďalších 6 káv, ako predtým až do konca turnaja, pretože tréner bol extrémne poverčivý. Must pay every time 6 more times to the 6 coffee because it was a Bilardo superstition. Existuje ale množstvo poverčivosti. Napríklad keď Argentína hrala proti Brazílii v Taliansku 1990, Bilardo mi povedal, že keď tým dorazil do hotela, mali tam v salóniku svadbu. Keďže mal po babke talianske korene, pamätal si príslovie, že nevesta prináša šťastie, takže poslal celý tým do salónika, aby vyboskával nevestu. Predstav si to, novomanželský pár a zrazu príde 22 chlapov, aby ti vyboskávali ženu. Predstav si, že sa ti to stane. Fidanzata porta fortuna, the bride brings luck. So he sent all the team to the saloon to kiss the bride. Takže sa zrazu objavil Bilardo, vysvetlil celú situáciu, poboskal nevestu a celý tým odišiel. Čo sa ale deje za každým na svadbe, ktorá skončí? No chytí sa a hádže sa za chrbát. Zrazu ale hostia na svadbe ostali prekvapení, pretože nevedeli nájsť kyticu. Tú totiž zobral Bilardo a dali ju do šatne na štadióne Delle Alpi. Argentína potom vyhrala 1-0 nad Brazíliou. Veril by si tomu? Where is the bouquet? The bouquet? No bouquet, but it's impossible. But the bouquet was... The bouquet was taken by Bilardo. And he put the bouquet into the dressing room at the Delle Alpi Stadium. And Argentina won 1-0 to Brazil. Can you believe that? Je to naozaj smiešne, ale je to pravda. Sám Bilardo mi povedal tú historku. Pravdu povediac, nie som poverčivý a preto sa vždy na takýchto historkách pobavím. No ale odhliadnúc od poverčivosti, pri čítaní tvojej knihy som bol neraz nemilo prekvapený, aké sú tými navzájom nedôverčivé. Že si nedôverujú. Napríklad na majstrovstvách sveta 1998 vo Francúzsku. Dokonca aj samotní Taliani si do Francúzska priviezli svoje vlastné cestoviny. Á, už viem, to bolo v Španielsku 1982. Áno, aj tam, ale pamätám si, ako si pri Francúzsku 1998 spomínal nielen cestoviny, ale aj to, ako si priviezli vlastné víno. You know, the French cuisine is the most exquisite, but it's one. Aha, áno, pre mňa to je fakt zaujímavé. V
Francúzska kuchyňa je tá najexkluzívnejšia, alebo jedna z najexkluzívnejších na planete. Je nepochopiteľné, prečo do Francúzska príde tým s vlastnými potravinami. Talianov chápem, talianská kuchyňa je taktiež skvelá, ale taká Argentína si priniesla taktiež všetky potraviny. Je pravda, že aj naša kuchyňa patrí k tým najlepším, ale v tej francúzskej nájde všetko. Víno, áno, Taliani si do Francúzska priniesli vlastné. Vo Francúzsku máš jedinečnú šancu ochutnať kvalitné vína. Nemyslím si, že by to krajiny robili kvôli kvalite jedla, ale preto, lebo veria len sami sebe. Boja sa, že by ich niekto priotrávil alebo niečo také, že by niekto s tým jedlom niečo urobil. Not because of the quality of the food, it's because they trust in their own things, you know, to not be poisoned, for example, or something like that, to not suffer something strange with the food or the water. Jasné, obávam sa, že nám dochádza čas a mne sa vynára množstvo otázok, pretože si veľmi zhovorčivá osoba. Veľmi rýchlo, ak si môžeme zodpovedať tieto otázky. Napríklad v 30. rokoch minulého storočia neexistovalo niečo také ako striedania. Čo sa stalo, ak sa hráč zranil? Well, the first substitution were in Mexico 1970. So if you have an injured player, for example, prvé striedania prišli do mody až v Mexiku 1970. Dovtedy, ak ste mali zraneného hráča, hráči utrpeli najrôznejšie zranenia, hráč jednoducho musel odísť z ihriska a tým dohrával o desiatich. Ale to neplatilo len na majstrovstvách sveta, ale všade. Táto situácia, ktorú vidím na obrazovke, bola neuveriteľná. Neuveriteľná. This guy is Juan Hover. He suffered a heart attack. I don't know if it's true or not, but all the sources says when he play against Hungary was winning. Ide o Argentínčana hrajúceho za Uruguay vo Švajčiarsku 1954. Utrpel infarkt. Neviem, či je to celé pravda alebo nie, no všetky zdroje uvádzajú, hralo sa proti Maďarom a tí vyhrávali už 2-0. Zrazu tento hráč dal 2 góly a zápas bol vyrovnaný. Keď strelil druhý gól, všetky tie emócie a oslavy spôsobili, že dostal infarkt. Doktor gave him a medicine. RCP, you know, doktor mu dal lieky, oživoval ho, masáž, dal mu aj dýchanie z úst do úst. Nakoniec sa Juan Hofberg prebral a dohral predĺženie, dokonca trafil brvno. Odtedy ho prezývali smrť, ktorá dala góly. He shot to the post. So from that day Hofberg was called the death who scored goals. To sa nedá ani zrovnávať s dnešnými hráčmi, ako je napríklad Neymar, ktorého sa ledva dotknú a už je na zemi v bolestiach. No dnes, ak má hráč hociaký problém, a to ani zďaleka takýto vážny, zoberú ho z ihriska a vystriedajú. No a v knihe si tiež spomenul príbeh, zápas medzi Brazíliou a Poľskom. Obaja hráči boli vážne zranení a aj tak zápas zvládli dohrať. Áno, to sa stalo v 1938. Povenujme sa najväčším milníkom histórii majstrovstiev sveta. Spomeň tak tri, ktoré stoja za to. Prosím? Milníky, udalosti, ktoré výrazne zmenili futbal, nejaké pravidlá a podobne. Aha, majstrovstvá sveta nie sú vždy iba o hlavnom turnaji. Niekedy sa mnohé novinky testujú na majstrovstvách mládežníkov. Po tom stretnutí, o ktorom sme sa rozprávali, teda Anglicko a Argentína, keď sa zápas skončil a rozhodca šiel autom domov, zastavil na semafore, zapozeral sa naň a uvedomil si, že červená a žltá farba sú univerzálne a niečo také potrebuje aj futbal. Red light, yellow light, this is universal. Everyone in the world understand what is the red and what is the yellow. Každý, kto šoféruje, vie, čo znamená červená a žltá farba.
FIFA použila kartové tresty prvýkrát na olympiáde v Mexiku 68 a potom na majstrovstvách sveta 1970. Ďalším míľnikom bolo zavedenie videoasistenta, čo prišlo na majstrovstvách v Rusku až v 2018. Sokolie oko v Brazílii ešte bolo v 2014. Majstrovstvá sveta sú skvelým odrazovým mostíkom na zavedenie nových pravidiel či zlepšenia hry, alebo zavedenie aspoň čísel na dresoch, tak ako to bolo prvýkrát v Brazílii v 1950, kedy ich mali hráči na chrbte. World Cup always is the best place to improve, you know, with this kind of things. For example, the numbers universally Brazil 1950 was the first championship, international championship, with numbers in the back of the shirts. Áno, lebo inak bez čísel na dresoch vznikali nedorozumenia. Áno, bolo to také, že si vylúčený, chod z ihriska a bez karty. Inak, milujem ten príbeh, čo si spomenul v knihe o korejskom zázraku. 1966? Áno, tam, kde si Európania mysleli, že všetci hráči vyzerajú rovnako a oni to využili vo svoj prospech a v prestávke zápasu vymenili takmer celý káder. Áno, ale obávam sa, že ten príbeh bol tak trochu podporený aj xenofóbiou medzi novinármi. Pretože aj jeden xenofóbny novinár z Talianska vyhlásil, že jediný spôsob, ako Kórea môže poraziť Taliansko, je vymeniť celý tým počas prestávky. To je fakt neuveriteľné. Priam nemožné. Áno, ale je to naozaj vtipné. I think this is funny because we are talking about that kind of stories. Áno, možno, ja ani neviem. Ono vtipné to je aj preto, lebo o tých príhodách hovoríme s odstupom času a iným nazeraním na vec. Možno vtedy to také nebolo. Podľa mňa je práve toto najzaujímavejší náhľad mojej knihy. Dnes, keď máme videoasistentov, je nemožné, aby sa tieto veci opakovali. No oni sa reálne stali. Aj vďaka tomu vidíme ten kontrast medzi futbalom dneška a tých dní. Napríklad taký Pelé. Jedna vec, ktorá si myslím, že sa stala je, že anglická vláda alebo futbalová asociácia podplatila portugalských hráčov, aby počas prvého zápasu zranili Pelého. In the game Portugal-Brazil of the first round, you know, first group, to break Pelé. And Pelé had to leave the game with a very serious injury on the leg because of a kick of a Portuguese. Pelé musel z hry po vážnom zranení nohy odstúpiť. Portugalčan ho tak kopol, že Brazílčania dohrávali o 10. Naproti tomu ten hráč zápas dohral. Portugalsko postupovalo ďalej a Brazília bola vyradená už v prvom kole. Pre Anglicko to bolo dôležité. No a prečo? No pretože Brazília bola bývalým šampiónom už druhýkrát. Vo Švédsku 1958 a Chile 1962 museli sa nejako zbaviť Pelého a to sa im podarilo. Domnievam sa, že to spravili zámerne. To je naozaj nepochopiteľné, že sa takéto veci diali bez dodatočných dôsledkov. Nedokážem si predstaviť, že tí hráči, ktorí Pelého zranili, by takto obišli dnes. This is why I think it's impossible to compare Pelé, Maradona or Messi, because they play the three. Preto si myslím, že je nemožné porovnávať hráčov, akými boli Pelé, Maradona a dnes Messi. And they without cameras more of the time, you know, so without the cameras or the TV cameras. Tí predtým hrali podľa iných pravidiel, napríklad Pelé hrával bez kariet, bez kamier. Keď nie sú kamery, nie sú svedkovia, je nemožné pozrieť si to znova a dodatočne niečo spraviť. Dnes môžeš hráčov potrestať dodatočne, po zápase. Uvidíš na obrazovke, čo sa stalo, že rozhodca spravil chybu. Tak FIFA dodatočne potrestá hráča. Then Diego Maradona, yes, at that time the referee were very, you know, soft to show a red card or a yellow card.
Diego Maradona hrával v časoch, keď boli rozhodcovia príliš mäkkí ukázať červenú kartu. No a dnes má Messi pomoc videorozhodcov. Ak udrieš, fauluješ Messiho, dostaneš žltú kartu. Ak to spravíš opäť, dostaneš červenú. Neviem, či si pamätáš, čo sa stalo s Maradonom v Španielsku v 1992, keď hral proti Gentilemu. Ten ho celý čas držal za dres, fauloval a nebol potrestaný. Taliani tak nakoniec vyhrali. Spomenuli sme Maradonu. No a čo taký gol storočia? Čo si o ňom myslíš? Myslím, že bol fantastický. Vtedy som mal 16, pamätám si to. Bol nádherný, obi dva. Dnes by ho videorozhodca neuznal, ale ten druhý by tak či onak platil a aj tak by sme vyhrali. Máš ale pravdu, bol to nezabudnutelný moment. Čo sa týka kontroverzií, ktorý šampionát bol podľa teba ten najkontroverznejší a prečo? No, bolo ich veľa. Napríklad ten v Taliansku s Mussolinim, anglický, ten v Argentíne pod rúškom diktatúry. Korea a Japonsko bol tiež katastrofálny. Korea to dotiahla až do semifinále len vďaka rozhodcom na úkor Talianska a Španielska. To bolo hnusné. Až by som povedal, že nechutné. Živo si pamätám tie zápasy. Najmä ten proti Taliansku. Pamätám si, ako jeden, dva, či dokonca tri góly neboli uznané. Rozhodca bol z Ekvádora, volal sa Byron Moreno. Ak ma pamäť neklame, vylúčili ho zo všetkých štadiónov. Nemohol už viac pískať, to bolo strašné. Chápem. Ale na každých majstrovstvách môžeš niečo také nájsť. Niekedy ide o fantastické zápasy. Napríklad Nemecko proti Anglicku a dáš tam rozhodcu zo Šalamúnových ostrovov. Germany against England and the referee is from Solomon Islands. No, are you crazy? Nie, čo ti šibe? Potrebuješ tam skúseného rozhodcu, niekoho z Latinskej Ameriky, z oblasti, kde je každý zápas náročný a dôležitý, nie zo Šalamúnových ostrovov. Čo to má znamenať? Dnes sa to už nedeje. Robím si srandu, ale pamätám si zápas, keď Argentína hrala proti Nemecku vo finále v Mexiku. Taký jeden čiarový rozhodca bol z Kostariky. When Argentina played against Germany the final in Mexico, one of the linesmen was from Costa Rica. He was a disaster. To bola katastrofa. Katastrofa. Pamätám si jednu situáciu vyhodnotenú ako offside, keď jeden z našich hráčov začal na vlastnej polovici. Veď to nemohol byť offside. Niekedy sa na majstrovstvách ocitli aj rozhodcovia, ktorí nevedeli nič o pravidlách. Sometimes we can find, you know, in the World Cup referees who know nothing about the rules. But everything is evolving, even football. A tak všetko sa vyvíja. Našťastie aj futbal. Na konci svojej knihy si spomínal stovky rekordov, ktoré rekordy sa podľa teba nepodarí už prekonať? Vyhrať tri majstrovstvá sveta, ako to dokázal Pele, to je nesmierne náročné zopakovať. Možno rekord najmladšieho hráča. Máme dvoch, Norman Whiteside, ktorý hral jeden zo zápasov v 1992. za Severné Írsko, keď mal tuším 17, a Brazília mala aj nejakého 16-ročného. And Brazil had a guy with 16 in the team, Ak si dobre pamätám, no Pelé mal napríklad 17 rokov, keď vyhral majstrovstvá sveta vo Švédsku a to dokonca aj skóroval. I think now the,
Väčšina trénerov dnes preferuje skúsenosť pred mladíkmi. Hráč, ktorý má 17, by musel mať talent na úrovni Peleho či Maradonu, aby sa dostal na majstrovstvá. A to dokonca ani Maradonovi sa nepodarilo. Áno, bol odmietnutý. Vyradil ho tréner Luis Menotti. A to dokonca po tom, čo strelil 3 góly na tréningu. Áno, úžasné. Ale nemožno kritizovať Menottiho, lebo aj tak sa stal šampiónom. Ale chyba to bola. Maradona bol jeden z najlepších, dokonca aj ako 17-ročný. Súhlasím, jeden z milióna. Futbal ma za každým prekvapí, preto ma tak baví toto povolanie, písať o futbale. Za každým zažívaš nové veci, čakajú ťa nové prekvapenia a nové knihy, ktoré treba písať. Presne tak. Po Katare nás čakajú ďalšie majstrovstvá, ktoré sa konajú v 2026. Prečo aj tie budú jedinečné? No pretože šampionát sa úplne poprvýkrát bude organizovať tromi krajinami. Už sme raz mali taký, že ho organizovali dve, Kórea a Japonsko. Teraz nás ale čakajú až tri. Amerika, Kanada a Mexiko. Môj názor, FIFA to prijala preto, lebo sama mala problém s FBI. Niektorí členovia organizácie FIFA boli v Amerike obvinení z prania špinavých peňazí a tak odklepla šampionáty Rusku a následne Kataru. Moja hypotéza je, že FIFA povedala FBI, tu sa zastavte a ďalší šampionát je váš. To sa pokojne mohlo stať. Teoreticky. Veľmi zvláštna zhoda náhod. Najprv FBI pozatvára viacerých predstaviteľov FIFA a následne Amerika organizuje šampionát. America will host the cup. To je ale náhodička. It's an incredible coincidence. Predtým, ako sa rozlúčime, máme ešte stále úplne poslednú otázku. Aké má Argentina šance vyhrať majstrovstvá sveta? Nemám kúzelnú paličku. Môžem ale hovoriť z pohľadu fanúšika? Jasné. Nie som totiž športový novinár, ale som spokojný s tímom. Myslím si, že Argentína odohrá dobrý šampionát. Naozaj neviem, či vyhráme, no máme fantastický tím. Messi sa teraz podobá viac Maradonovi. Ak mi dovolíš takéto prirovnanie, dnes má jednoducho inú osobnosť. V súčasnosti je už skutočným lídrom. Verím Messimu. Celkovo máme dobrých hráčov. Now he is a real leader. So I believe. Nemáme ale len Lionela, ale aj kvalitných hráčov hrajúcich v Anglicku. Premier League je asi tá najlepšia súťaž. Máme tam tak 8 až 10 dobrých hráčov. Takže veľmi dobrí hráči hrávajú aj ďalej v Španielsku či Taliansku. Nehrajú ale druhé husle, či v nižšej súťaži. To je veľmi dôležité, ale o titul, ako napríklad Interi Milano, Lautaro Martinez. Preto si myslím, že Messi na to nebude sám už v Katare. No dúfajme, uvidíme. Luciano, som veľmi rád, že si prijal moje pozvanie. Ďakujem, že si prišiel. Nie, to ja ďakujem tebe a dúfam, že si tento rozhovor ešte raz opakujeme o 4 roky. To by bolo naozaj skvelé. Ešte raz ďakujem. Alebo sa môžeme porozprávať o olympiáde. Uvidíme, ale primárne určite sa porozprávame o majstrovstvách. Ďakujeme aj vám, že ste nás sledovali a dovidenia na budúce.